na budúci deň sa stretnem s Kamenickým, som povedal. Budem vidieť kde, čo, za koľko. Krátku chleba, bohužiaľ. Tak sa mi treba stále. Tak ja to tak beriem, keby mi niekto neprislal prémiu za odpracovanie, ja neviem, tak z roboty dostaneš. Alebo 13. alebo 14. plat. Alebo dáto druhému. Tak to je isté. Nedostane peniaze, lebo nie je vidza. Nemáme čas? Meďo. A nechcem kvôli tebe spomenúť, toto si ti pozerať. Nelep sa to. Nelepíš. Je tam kamion. Do kopca nebudeme spomalovať. Teraz on mi dal. Čo si mu ukazoval? Nič som mu neukázal, jebnutý je. Do piče. Na čo rýpeš? Nerýpeš. No, pozor. Ďalší psychopat. Bohužiaľ. Pozera. Som mu ukázal na kameru. Čo robíš konflikty? Nerobíš. Ideme si kľudným tempom, láska, svojou rýchlosťou a nevie zísť, tak som ho predbehol. To je spomalovanie jazdy, on ide 110 v tomto. A už vymekol, pozri sa, som ukázal kameru. Pozri sa. Alebo telefón. Nie, telefón. To vyvolávaš konflikt. 110 pôjdem po pravom jazdnom pruhu. Kto to bol? Čo? Kto to bol? Nejaký mladý, starý? 50 ročný,